Ahojte všetci, čo máte radi zdravý pohyb a výživu. Si moja frustrovaná? Manžel ťa nechce? Deti na teba kašľú? Už ani ten pes nechce chodiť s tebou von? Chceš vyzerať tak dobre, ako ja, Meky a Feky. Nechceš byť frustrovaná? Tak zober činku moja, pohni si s tým 100-kilovým zadkom a zacvični s nami. Ideš moja, pripravená, 1, 2, 3, 4, step side, 1, 2, step free, 1, 2. Ideš moja, 4, 5, ideš pozor, zmena, raz, 2, 5, 7, 8, 9, 10. Zober činku, bicep natiahni, dobre, zatras telom, pohni rybku, stiahni brucho, pod moja, ideš na to, máš na to, si dobrá, poď, vytras tých 20 kg tuku, čo máš navyše, chápeš? Takže moja. Keď chceš byť fit ako ja, Meky a Feky, tak kúkaj sa na budúce, cvič ešte zo pár hodiniek takýmto tempom a hlavne nežer.